sa, že je čas usadiť sa. Aký je život zločinca na dôchodku? Páči sa. Užívať si a spomínať. Foto spred týždňa. Letie je mŕtvo. Musím to vedieť naisto. Skupina špičkových jazdcov napadla vojenský konvoj v Rusku. Ale šanca vykúpiť svoje hriechy... Dáme ti šola a zaručíš nám milosť. ...neprichádza každý deň. Zmiznite s týmom preč. Iba tak zaručíš rodine bezpečnosť. Rýchlo a zbesilo 6. V útorok o 20.35 na Jojke.